tejto triedy sedávalo 11 dievčat a 14 chlapcov. Ako športová trieda vynikala hlavne v hádzanej a vo volejbale, ale reprezentovala školu aj v literárnych súťažiach a rôznych predmetových olympiádach. Budúca herečka Adriana Bieliková má na svojom konte množstvo ocenení v umeleckom prednese. Adrika, ja ťa mám tiež strašne ráda. Bol by som niekde, možno bližšie k tebe, ale až o chvíľočku. Už na prvom stupni upútala svojim precíteným prejavom a žala úspechy v Šalianskom Maťkovi, či v súťaži Viezoslav Kubín. Nedávno sa v tejto súťaži vo vodnom kole umiestnila na 2. mieste. Svoje vedomosti z prírodných vied preukázala Anna Orbisová, ktorá bola úspešnou riešiteľkou vo vodnom kole biologickej olympiády. Karin Dekáňová, Karin Miholková, Ivana Rišová, Cynthia Siteková vstupovali do športovej triedy z lásky k volejbalu. Martina Petrášová svoj talent uplatnila okrem volejbalu aj v basketbale a vo florbale. Tieto športy neboli veľkou neznámou ani Barbare Brezíkovej, ktorá sa aktívne zapájala i do recitačných súťaží. No najviac sa nám vrila do pamäti ako perfektná rozprávačka v modernej rozprávke o červenej šiltovečke. Určite si to všetci pamätáte. Bianka Vrabcová sa vo svojom voľnom čase rada venuje spevu a tancu. Skupinu dievčat uzatvárajú nerozlučné kamarátky Romana Hercegová a Lucia Podoláková, ktoré boli pravou rukou svojho triedneho učiteľa. Vždy spoľahlivé, pripravené ochotne pomôcť. Hádzanári Jozef Borka, Dominik Ďurčík, Martin Holota, Richard Mlinár, Filip Polgár, Erik Sabo viackrát potvrdili, že patria do žiackej hádzanárskej špičky na Slovensku. Svojou hrou získali množstvo ocenení. Z nich najcennejšie boli 2 strieborné medaily na majstrovstvách Slovenskej republiky základných škôl. Nie každý má súťaživého ducha, ale aj tak je pre triedu veľkým prínosom. Takým bol Adam Uhrín, ktorý svojou svedomitou prácou motivoval ostatných k dobrým výsledkom. Ďalšími žiakmi, ktorí neskrývali svoju ctižiadostivosť uspieť v rôznych oblastiach, sú Viktor Gorilák a Alex Forny. Svojím cieľavedomým prístupom dosiahli jeden pekný úspech v hádzanej, ale aj v mnohých olympiádach. Adam Vince sa viackrát zapojil do olympiád z diepisu, preukázal, že história rodného mesta mu je naozaj veľmi blízka. Alex sa zasa osvedčil ako výborný tlmočník anglického jazyka v rámci projektu Comenius. Dominik Procházka, Ronald Vajda, Lukáš Myslivec a Jakub Kováč vytvárali svojou dobrou náladou a pozitívnym prístupom dobrú atmosféru v triede. Poprosím triedneho učiteľa Petra Sporného, aby predstavil svojich žiakov. Predstavujem vám 9. A triedu. Adriana Bieliková, Jozef Borka, Barbara Brezíková, Karin Dekáňová, Dominik Dávid Ďurčík,
Segová, Martin Holota, Jakub Kováč, Karin Miholková, Richard Mlinár, Lukáš Myslivec, Anna Orbisová, Martina Petrášová, Lucia Podoláková, Filip Polgár, Dominik Prochádzka, Ivana Ryšavá, Alex Sporný, Cynthia Sviteková, Adam Uhrin, Ronald Vajda, Adam Vince, a Bianka Vrabcová. Ďakujeme veľmi pekne.